Dnes sa pozrieme na koncert. Všetko je pripravené. Svetlá, moderátor, skupina a dav fanúšikov, ktorí ešte netušia, čo ich čaká. Pozorne sleduj. Gabi, jednu Coca-Colu, prosím. Hej, môžete mi podať Coca-Colu od Gabiky? Super, ďaká, Gabi. Ale ste si istí, že pijete skutočne Coca-Colu? Ale choď. 100% istý? Skutočne? Tak si skontrolujte poháre. Prekvapenie! Je to Coca-Cola Zero. Pravá chuť, 0 cukru. Pravá chuť, 0 cukru. Daj si pozor. Môže sa to stať aj tebe, a? Ochutnaj a uveríš. Coca-Cola Zero. Pravá chuť, 0 cukru. Je to možné.